Kúpa vozidla je veľké finančné rozhodnutie a treba počítať s nečakanými nákladmi, pretože radosť z vlastníctva vysnívaného auta vám môže rýchlo pokaziť kontrolka na prístrojovej doske. Opravy motora, prevodovky, spojky alebo brzd môžu byť veľmi nákladné a aj plne odskúšané vozidlá môžu mať poruchy. Ste pripravení za to zaplatiť? Z Defend Car Protect je vaše vozidlo a peňaženka chránené v prípade neočakávaných porúch. Aj na ojazdených vozidlách môžete mať krytie porovnateľné so zárukou výrobcu a ochranou hlavných dielov. Defend Car Protect prichádza aj s neobmedzeným počtom škôd až do maximálnej hranice plnenia. Nezabudnite preto pri kúpe vášho vozidla, či už nového alebo jazdeného, zahrnúť Defend Car Protect a nechajte svoje starosti na nás. Defend Insurance. Worry less and experience more.